Na Slovensku bol zverejnený nový prieskum volebných preferencií, ktorý prináša aktuálny pohľad na rozloženie politických síl. Dáta naznačujú, že situácia zostáva relatívne stabilná, no zároveň ukazujú aj menšie posuny medzi jednotlivými stranami. Na čele sa podľa prieskumov naďalej drží strana Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorá by získala približne 20% hlasov. Druhú priečku obsadilo Progresívne Slovensko s podporou pod 20%, pričom rozdiel medzi týmito dvoma stranami zostáva pomerne malý. Na treťom mieste sa nachádza Hnutie Republika, ktoré si v porovnaní s predchádzajúcim obdobím mierne polepšilo. Nasledujú ďalšie strany ako Hlas, Sociálna demokracia, Hnutie Slovensko, Sloboda a Solidarita či Kresťansko-demokratické hnutie, ktoré by sa podľa aktuálnych výsledkov dostali do parlamentu. Celkovo by tak v Národnej rade mohlo pôsobiť viacero politických subjektov, čo by znamenalo pomerne rozdrobené zastúpenie. Niektoré strany by však zostali tesne pred hranicou zvoliteľnosti. Ide o subjekty, ktoré sa pohybujú okolo 4%, čo by im na vstup do parlamentu nestačilo. Dôležitým faktorom zostáva aj správanie voličov. Približne 16% respondentov by sa volieb nezúčastnilo a ďalšia časť stále nemá definitívne rozhodnutie, koho voliť. To znamená, že významná časť voličov môže ešte ovplyvniť konečný výsledok. Z pohľadu možného povolebného vývoja je podstatné, že opozičné strany by mohli vytvoriť parlamentnú väčšinu, ale iba s Matovičom. Tá by však nebola dostatočne silná na prijímanie ústavných zmien. Z toho vyplýva, že politická situácia zostáva vyrovnaná a otvorená ďalšiemu vývoju. Aj menšie zmeny v preferenciách môžu mať v konečnom dôsledku výrazný dopad na rozdelenie mandátov. Celkový obraz tak zatiaľ pôsobí stabilne, no rozhodujúcu úlohu budú zohrávať najmä nerozhodnutí voliči. Ich konečné rozhodnutie môže významne ovplyvniť výsledok budúcich volieb. Vývoj budeme aj naďalej sledovať.